Evita Urbaníková je rozhlasová a televízna moderátorka, ktorá sa v tomto období venuje viac písaniu a vydávaniu kníh. Olinka, vítaj. Tak dovolila by som ti predstavila Timeu. To je moja výborná kamarátka. Ja ťa poznám. A ja ťa poznám. Ale toto bude jednoduchšie. Lindušku poznáš, tá je rok staršia ako minulé. Potom je tam Filipko a Líza, to je Timejina dcéra, ktorá bude mať 3 rôčky a ktorá je úplne krásna. Ahoj, Líza. Áno, je nádherná. Kde si prišla v takej nádhernej dcére? Takéto nádherné som prišla v Kenii. Nehovor, čo si robila v Kenii? Ja som tam išla pôvodne obchodne, potom som sa tam zalúbila. Obchodne? Ty si moderátorka, aspoň tak som ťa poznala, lebo ste spolu robili v jednom rádiu. A potom si zmenila povolanie? Nie, nezmenila som. Moja kamarátka, s ktorou som precestovala celý svet, tak ona je kaderníčka a prišla na to, že tie afrocopiky, ktoré baby nosia, všetky celebrity, a ja som že to sa zapletá v Afrike. My sme tam našli firmu, ktorá predáva tie vlasy, ja som išla prekladať. Tak sme začali chodiť do Afriky, začali sme tam cestovať a potom som stretla muža. A už to išlo. Potom som v Kenii zostala. Takého krásneho, ako je tvoje dieťa? Áno, dosť sa podobá. Áno? A hovoríš to všetko tak záhadne. Niečo za tým cítim. Za týmto príbehom. Čo to je? Tak za tým sa dá mňa veľmi veľa cítiť. za tým je kus života. Neviem, je za tým aj veľa dobrého. A myslím si, že tá spomienka bude vždy pozitívna, lebo moja dcera je krásna. A je za tým aj kopec zlého a to je v mojej knihe. Alebo neviem, či zlého, k láske patrí aj trápenie. Nie vždy to vyjde.